nevedel som to úplne ako krízu, pretože vláda pokračuje ďalej, tak to nie bolo štandardné rokovanie. Ja cítim podporu premiéra, myslím, že to je pre mňa kľúčové ako pre ministerku. Samozrejme dôležité, aby aj tie pomery v rámci koalície boli vzájomne predvídateľné a dohodnuté, a toto zatiaľ je nevyriešený problém, to má tu pravdu. Ako sa vám pracuje na tej rozkývanej spolučke? Ja sa sústredím na prácu, je pravda, že nie som bola pripravená na odvolávanie, to nevyšlo, tak som sa vidíte aj pekne obliekla, ale nevadí. No a kedy sa to dorieši? Ja pracujem štandardne, tak ako mám vlastne normálne pracovný plán, takže pre mňa to neznamená, že by som teraz čakala, ako to bude. Čiže evidentne, že pán Heger má iný názor na vaše zoprvanie ako jeho stranický šéf? Ja by som sa určite nevyjadrovala za pána premiéra. Tak hovoríte, že máte jeho podporu? Áno, cítim jeho podporu, je to pravda. Aj Ivanov artikulovať? Cítim jeho podporu, mám jeho podporu. Tak to vnímam. Richard, to vytrvá na tom, že vy určite ministerkou spravodlivosti zostanete, aj vy to tak cítite? V tomto momente platí to, čo som povedal. Ako vnímate to, že pán premiér sa za vás nepostavil verejne? Teda hovoríte, že máte jeho podporu. Ja si myslím, že je dôležité to, že viem, že jeho podporu mám a na základe toho pokračujem ďalej ako ministerka spravodlivosti, ale áno, je pravdou, že treba aj v rámci koalície túto situáciu vyriešiť tak, aby v tom bola zhoda medzi koaličným lídrom. Čo požaduje strana Za ľudí? Čo požadovala na koaličné? Nie som členkou strany Za ľudí a nebola som ani na tej časti koaličných rokovaní, kde boli koaliční lídri. Nebola som na tej časti, kde boli koaliční lídri. Ani nemáte sprostredkovanie informácie? Určite, aj keby som mala, nebudem hovoriť o rokovaní koaličných lídrov. Myslím, že na to sú koaliční lídri potom, aby oni o tom komunikovali. Čiže rezort spravodlivosti ostáva ďalej v Saske? Prechádza po Sasku, bude sa otvárať koaličná zmluva? Ja rozumiem, že by ste chceli k tomu odpoveď, ale určite, myslím, že ak vám takto jasne nedala Richard Sulík alebo ostatní z koaličných lídrov, tak ja určite nie som tá, ktorá by vám na to teraz dala odpoveď. Táto vec nie je doriešená, je to pravda, zatiaľ som ministerkou spravodlivosti a ako som už povedala, cítim podporu od premiéra. Pani ministerka, ako vnímate zatýkanie a umiestnenie do väzby elitných policajtov Národnej kriminálnej agentúry na základe legálneho postupu? Nie je dobré, aby sa stávali takéto situácie, pretože to znamená vlastne vôbec pochybňovanie aj samotnej polície, aj vyšetrovateľov. Dnes je k tomu bezpečnostná rada. Je pravdou, že tieto veci súvisia s rozhodovaním súdov, že súvisia s návrhmi na väzbu a s rozhodovaním o väzbe. Týka sa to aj môjho rezortu v tej miere, že v nejakej miere ja potrebujem byť zdržanlivá. Na druhej strane si myslím, že by sme sa mali pozrieť na systém právny, či nám nevytvára príliš veľa priestoru na to, aby sme nám dostávali do konfliktu inštitúcie v rámci trestného konania. Tak ako si myslím, že tomu vytvára neprimerane priestor ustanovenie paragrafu 363 trestného poriadku, tak si myslím, že tu sa treba rozprávať o tom, ako by mala vyzerať naozaj nezávislá inšpekcia. Tak už o tom sme mali diskusie v minulosti a vyplýva to aj z programu vyhlásenia vlády. Ja si myslím, že je na mieste naozaj sa rozprávať o vytvorení nezávislej inštitúcie, ktorá mala na starosti inšpekciu nielen voči policajtom, ale napríklad aj voči príslušníkom zboru väzenskej justičnej stráže, voči finančnej správe a vôbec voči zložkám vlastne, ktoré sú ozbrojené. Toto si myslím, že bolo na mieste, ako otvoriť túto tému a toto je cesta správnej úpravy, aby sme mali systém, ktorý nám v maximálnej možnej miere znižuje priestor na takýto konflikt medzi inštitúciami. Pani ministerka, chcem dostať sa do nejakej blízkej budúcnosti, ale teraz v tejto aktuálnej situácii je podľa vás zamieste, keď počúvame politické vyjadrenia po mafii, ktorá sa snaží vplyvať na vyšetrovanie. My tu ale máme inšpekciu, ktorá pracuje pod dohľadom prokuratúry. Súdy, ktoré by mali byť a teda predpokladajme, že sú nezávislé, je to v poriadku vyjadrovať sa takýmto spôsobom a hovoriť o tom, že a rozdielovať to bez toho, že by to bol nejaký súdny názor a že by to súd rozsúdil, že kto je teraz dobrý a vie hovoriť o jednom, ktorý sú dobrý a o tom, ktorý sú zlý? Ja myslím, že už som na to odpovedala. Cítim aj ja potom byť v nejakej miere zdržanlivá. Osobitne sa pozrieť na pravidlá, nastaviť pravidlá tak, aby sme ich mali, aby sme vytvorili čo najväčší priestor na takéto konfliktné situácie. To si myslím, že treba spraviť a o tom sa treba naozaj vážne rozprávať.
viem, že bude bezpečnostná rada, určite sa budeme tam rozprávať tiež na ne a ja si myslím, že v nejakej miere je potrebné, aby sme to veľmi boli. Ešte ak môžem tak trošku konkrétnejšie, v tom uznesení obvinenia sa hovorí aj o tom, že tí vyšetrovatelia sa dohadovali na tom, aby svoje zistenia, svoje veci alebo domnenky predkladali špecializovanému trestnému súdu a že by ho predkladali možno nejakým konkrétnym súdcom, ktorí majú v danom čase službu. Neplánujete povedzme nejakú kontrolu na špecializovanom trestnom súde? Každopádne na špecializovanom trestnom súde aj teraz vlastne tak, ako je nastavený systém, tak je viacero súdcov, ktorí majú službu. Takže nie je to také úplne jednoduché, ale určite samozrejme tieto skutočnosti, ktoré ste popísali, tak sa nimi zaoberom, buď možno nad tým, ako ešte lepšie nastaviť systém, aby takéto úvahy neboli. Ešte budem posledná tak z strany. Chcem sa opýtať, že kto z vášho pohľadu za to nesie zodpovednosť, ide o dve organizácie, hlavne o dve organizácie, ktoré sú teda v rezorte ministerstva vnútra, v rezorte služby a policajný zbor. Kto za to má niesť zodpovednosť? Za to, že sa to dostalo do takého štádia, do akého sa to dostalo? Ja si myslím, že ten systém naozaj nie je nastavený dobre. Myslím si, že v tomto by mala byť tá nezávislosť inšpekcia naozaj v samostatnom úrade. Takže teraz tu hovorí bez toho, aby som ja tiež videla riadenie vyšetrovacie spisy, tak si myslím, že by som si osobovala právo na niečo, čo by nebol na mieste osobitne a odo mňa ako spozície ministerky spravodlivosti. Samozrejme, že to, čo sa deje, tak tak ma nutí zamýšľať sa nad tým, ako tomu predchádzať, ale byť teraz sudcom bez zdržanlivosti, si myslím, že nemôže voliť. Nebolo rok a pol času dosť na to, aby sa tento systém zmenil, keď hovoríte, že systém je zlý a aby to teda niesol na úhľadne procesu zodpovednosti. Pozrite, keď sa pozrieť na programové vyhlásenie vlády, máme tam naozaj veľmi veľa záväzkov, ktoré chceme spraviť. Ja som sa snažila v rámci kapitoly, ktorá sa už dostala, že chcem urobiť maximum na začiatku funkčného obdobia. Teraz pripravujem novelu trestného poriadku, naozaj veľkú novelu, ktorá vlastne prepracúva celú časť, ktorá súvisí s tým konaním, kým bez príde na súd. A tam sa rátalo aj s tým, že sa bude riešiť paragraf 3. To jednoducho nie je jednoduchá záležitosť, aj keď sa javí jednoduché povedať, že má sa to vzťahať iba na niektoré veci jasne vyvedené, ale musí byť na tom nejaké miere zhoda v rámci koalície, aby to aj prešlo ako právna úprava, aj k tomu potrebná je odborná debata. Takže to sa nedá inak, ako v rámci riadnej odbornej práce, že sa zoberú do súvislosti všetky tie prvky, ktoré nám súvisia s tým konaním. Takže my ho teraz celý prerávame to konanie a v rámci neho je na stole aj paragraf 363. Takže bez toho, že by sa vôbec teraz udial nejaký prípad, kvôli ktorému by sme sa na to zamerali, tak určite v rámci novely trestného poriadku, ktorú budem predkladať teraz na jeseň, by tam bola aj zmena paragrafu 36. Pani ministerka, líder Sasky, pán Filip vlastne povedal jednoznačne, že podľa neho by nemal teda Roman Mikuláš odísť zo svojho kresla na základe toho, čo sa deje. Vy ste tiež tohto názoru? Roman Mikuláš má moju plnú dôveru ako minister vnútra. Ešte čo som sa chcela spýtať je, či ako sa na to máme pozerať, alebo či z vášho pohľadu ako ministerky spravodlivosti je v poriadku, keď napríklad teda ten inšpekčný tím vyšetruje tím, ktorý mal vyšetrovať ten inšpekčný tím vlastne, ktorý vyšetruje. Že ako to máme chápať, ako sa na to máme pozerať, čo je podľa vás v poriadku, že to je takto? Myslím si, že ten systém nie je nastavený dobre. Myslím si, že naozaj máme mať nezávislú inštitúciu, ktorá sa zaoberá inšpekciou od zbrojených síl. To si myslím a je dôležité to čo najskôr položiť na stôl, treba k tomu vážnu debatu a ja predpokladám, že aj to bude asi témou debaty, ktorá bude v rámci bezpečnostnej rady alebo prípadne potom ďalšej práce. Pán Matovič to tak jasne povedal, že podľa neho sú teda nevinní ľudia vo väzbe. Vy máte dôveru v ten tým očistec, prípadne ako sa na to vypozerať? V zásade ľudia, ktorí sú vo väzbe, tak vychádzame z prezumcie neviny, tak kým sa nepreukáže vina, tak sú nevinní. Jedným z cieľov vlády bola aj obnova dôvery vo verejnej inštitúcie. Máte koho, že sa vám to darí naplne? No, samozrejme, že tieto konkrétne situácie medzi inštitúciami, či je to medzi generálnou prokurátorou, špeciálnou prokurátorou, vyšetrovateľmi, inšpekciou, v takomto rozsahu spochybňuje dôveryhodnosť inštitúcií. To proste tak je, veď to vidíme všetci, preto sa to na to aj vy pýtate.
preto treba zmeniť systém podľa mňa, ktorý to, na toto budú priestať. To si myslím, že musíme spraviť. Že nie je to teraz ešte horšie, ako to bolo predtým? Čo myslíte, že je horšie? Pohľad verejnosti, ktorá nemala teda tú dôveru v verejnej inštitúcie, tak či to ešte viac nenaškodilo to dianie, ktoré je teraz. Treba povedať, že vyšetrovateľia s ohľadom na odkrývanie kauz prepojeného zločinu s najvyššími špičkami štátu od výkonnej zložky až po nakoniec súdnu zložku mali naozaj pred sebou vážnu veľkú prácu, ktorú bol vyvíjaný aj veľký verejný tlak, aby výsledky priniesli, ako som povedala, čo najrýchlejšie a samozrejme aj v čo najlepšej kvalite. Veľmi ťažko sa hocikomu pracuje pod tlakom. Ten tlak je obrovský. A je to dôležité vôbec pre celú spoločnosť, aby k tej očiste došlo. Samozrejme, že je dôležité, aby k očiste došlo zákonným spôsobom. To je jednoznačné. Keď k očiste má dôjsť nezákonným spôsobom, ďalej sa neposunieme. Ale ten tlak je obrovský. A teraz ja rozumiem, že zvonku je zložité sa v tom vyznať. Preto ja si myslím, že aj ja musím byť v nejakej miere zdržanlivá. Môj osobný názor na vec nie je na mieste, aby som prezentovala, ale dala som priestor k tomu, aby sme sa aj ja dozvedela normálnym spôsobom viac, aj ohľadom toho, čo vlastne v tých spisoch je. A osobitne, aby sme sa pozreli na systém a ako som už povedala, znížili sme priestor na to, aby sme boli takéto situácie. A to musíme spraviť. A keď hovoríte o zmene možno nezávislosti postavenia napríklad tej inšpekcie, môžete byť konkrétna, že čo sa vám tam videlo ako riešenie? Ja uvažujem na modely, že by to bola nezávislá inštitúcia, napríklad pod úradom vlády, pod premiérom, kde by štatutára volil parlament. To znamená, že bolo by tam zapojená aj zákonodárna moc a bolo by to napríklad pod premiérom. To si myslím, že je asi cesta. To znamená ale, že kto by zodpovedal za prácu tej inšpekcie? No, bola by to osoba, ktorá bola zvolená parlamentom. Tak ako sme volili teraz nedávno generálneho prokurátora, špeciálneho prokurátora, podľa dá sa uvažovať o podobnom systéme výberu a potom bol. Pán Sulík tu pred chvíľkou hovoril o tom, že tá nezávislosť nepriniesla nič dobré, takže je to tu cesta? Ja si myslím, že asi treba rozlišovať, že voči komu. Jedna vec je prezident policajného zboru, ja si myslím, že tam naozaj je na mieste baviť sa o tom, v akej miere je vzájomná závislosť medzi ministrom vnútra a medzi prezidentom policajného zboru. A potom druhá vec je inšpekcia, kde samo o sebe vlastne si to pýta a aj to prídavné meno nezávislá. A tam je dobré, aby to bolo mimo ten celok ministerstva vnútra. Ja som sa o tom rozprávať s ministrom vnútra, na tom tu máme v zásade zhodu. Ešte ak môžem, tak... Aj ostatné komerčné strany na takomto spôsobe, či už inšpekcia, alebo teda... Ešte takáto odborná debata neprebehla, ale je pravdou, že som sa o tom spiežne rozprávať s Borisom Kolárom a vieme si predstaviť tam túto cestu. Ešte ak môžem, tak vás mal dnes tlačovku, kde sa vyjadil k tomu, že v podstate by asi mali stiahnuť návrh na vaše odvolanie a že by sa malo odvolávať celá vláda pre to, čo sa tu deje. Ako to vnímate? Na jednej strane veľmi mrzí, že nemám priestor v parlamente prezentovať, kam sme sa posunuli v rámci rezortu spravodlivosti, pretože ako ste si asi všimli, tak sme minulý týždeň predložili zákony, ktoré zohľadom aj na pripomienky a veľkú debatu, ktorú sme mali počas celej jary a leta aj so sudcovskou obcou, tak by mali podľa mňa priniesť viac prijateľnú formu reformy justície aj zo strany sudcov. Myslím si, že boli tam pripomienky, ktoré bolo na mieste ich aj reflektovať. Ja si myslím, že vo veľkej miere som sa snažila ich reflektovať, aby tá reforma bola priateľnejšia. Myslím si, že dôležité je, aby sme reformu urobili. Vždy je priestor mať ambicioznejšie a menej ambiciózne plány. Myslím si, že aj tá reforma, ktorú teraz predkladám, čiastkovo, ale ona komplexne vlastne dáva zmysel rovnako a má rovnaké ciele ako reforma, ktorú som predložil na jar. Tak som sa tešila, že budem ho prezentovať v parlamente, že ho vysvetlím. Pretože ako som pochopila, tak jedna zo základných výhrad bolo, že nevenujem sa práci. Takže som sa tešila, že teda vysvetlím jednak tie výhrady, ktoré sú znášané voči samotnej reforme. A úprimne na toto naozaj som mala dobré nastavenie. A odvolanie celej vlády? Odvolanie celej vlády je samozrejme o niečom inom, ale
Je to zneužívanie situácie s ohľadom na kauzy, ktoré sú verejne medializované. Ďakujem.